Krajský parlament schválil na ostatnom rokovaní rozdelenie dotácií vo výzve poslancov PSK 2023. Podporených bolo 715 žiadateľov v šiestich programoch a im prislúchajúcich podprogramoch. Celková výška prerozdelených dotačných financií je vyše 2 milióny eur. Každý zo 65 poslancov mohol vlastne hlasovať a prispieť na projekty v sume takmer 30 tisíc eur. Nie sú to veľké peniaze, ale určite tým našim predstaviteľom žijúcim v tomto regióne, ktorí požiadali o dotácie, to veľmi pomôže. Naozaj ma veľmi teší, že takýto projekt je, takáto výzva pre poslancov bola, pretože tá pomoc pre jednotlivé regióny je naozaj potrebná. Tá ponuka tu už bola roky a dopyt je po takýchto akciách. Mestá a obce plánujú svoje kultúrne, spoločenské i náboženské podujatia práve za tieto finančné prostriedky. Vo výzve poslancov PSK bol tradične najväčší záujem o podporu v programoch šport a kultúra. V rámci programu šport bolo podporených 89 projektov pre modernizáciu a výstavbu detských športových ihrísk, taktiež bolo podporených 6 projektov pre opravu telocviční a šatní, bolo podporených 85 projektov, ktoré sa týkali rôznych športových akcií. My sme sa snažili tak proporčne podporiť viaceré oblasti, čiže dostali svoje aj obce jednak na kultúrne podujatia, na opravy možno takých menších vecí. Sme podporili aktivity pre dôchodcov, pretože oni sú trvalo poddimenzovaní finančne a žiadosti, ktoré tam boli na také zmysluplné pohybové aktivity, stretávania. Podporili sme chrámy, či už vo Sviniku alebo v bližšom okolí, obnovu chrámov. V rámci programu Kultúra bolo podporených 50 projektov, ktoré sa týkali modernizácie a rekonštrukcie kostolov, sakrálnych priestorov, 175 projektov, ktoré sa týkali rôznych oprav, rekonštrukcií, respektíve iných aktivít týkajúcich sa obecných úradov a kultúrnych domov. Pre tento rok boli vyhlásené celkovo 3 dotačné programy. Výzva poslancov PSK, výzva predsedu PSK a výzva participatívny rozpočet. Snažíme sa pomôcť čo najväčšiemu množstvu ľudí alebo občianskych združení alebo spolkom. Vieme, že neuspokojíme všetkých, ale spomedzi všetkých samospráv na Slovensku je Prešovský samosprávny kraj lídrom a dáva najviac v rámci týchto výziev. Múzeum moderného umenia Andyho Warhola v Medzilaborciach panuje už 2 mesiace intenzívny stavebný ruch. Aktuálne v ňom finišujú búracie práce. Výsledkom rozsiahlej modernizácie za vyše 12 miliónov eur bude originálna a jedinečná stavba. Jej priebeh si prišiel pozrieť aj synovec Andyho Warhola James. Zatiaľ ten progres tej rekonštrukcie je veľmi príjemne sledovať, nakoľko je to stále čulý pracovný ruch, keď príjeme do múzea, tak vyslovene ho nespoznávame v tom dobrom slova zmysle. It's quite an amazing architectural creation. It's very unique. Som nadšený. Mal som možnosť vidieť maketu, ako bude múzeum vyzerať. Bude fantastické, unikátne a kombinuje umelecké postupy. Je kreatívne a veľmi moderné. Prínosom bude edukačná stránka a zapojenie detí. Úžasné je to aj tým, že sa pohybuje na rozhraní koláže rôznych umeleckých smerov, podobne ako strýko Andy. Keď sa rozprávame aj s robotníkmi alebo s stavby vedúcimi a tak ďalej, cítime z nich taký zaujímavý entuziasmus. Snažíme sa aj my šťastí motivovať, aby k tejto stavbe pristupovali tak trošku možno inak ako k nejakej priemyselnej. Oni to cítia, tak to aj vnímajú. Dôvodom návštevy Jamesa Warhola na Slovensku je príprava filmu Andy Warhol – Americký sen, ktorý pripravujú slovenskí tvorcovia. Pri tejto príležitosti nemohol obísť ani rodný kraj svojho strýka. Som súčasťou unikátneho dokumentárneho filmu, ktorý sa natáčal na Slovensku, Čechách a Amerike, kde som zabezpečil viacero známych respondentov, odborníkov a rodinných priateľov. Vzniká takto film, ktorý podobne ako rekonštrukcia tohto múzea obohacuje posolstvo, ktoré Andy Warhol priniesol tomuto kraju. Takýto film dokument vzniká a o to viac si ceníme, že v koprodukcii s našim múzeom pátracím spôsobom dokumentuje ten príbeh, ako sa menil Andy Warhol z obyčajného chlapca na absolútnu celebritu kultúrnej umeleckej scény vôbec na svete. Podobne dnes mení svoju tvár múzeum v Medzilaborciach, ktoré nesie odkaz Andyho Warhola. Napríklad starú fasádu bude už čoskoro obopínať 250 tón ocele, čím sa vytvorí nový exteriérový prvok. Modernizácia prinesie aj ďalšie zaujímavé inovácie, viaceré multimediálne a interaktívne prvky. My name is Andy Warhol and I just finished eating a hamburger.
Už tretíkrát v tomto roku zasadala správna rada nadácie PSK pre podporu rodiny. Tentoraz pomohla finančne a materiálne 71 žiadateľom. Celkovo rozdelila viac ako 27 tisíc eur, štyrom žiadateľom pomohla darovaním automatickej práčky. Jednotlivci a rodiny použijú financie najmä na zabezpečenie základných životných potrieb, ako sú potraviny, ošatenie, rehabilitačné pobyty a podobne. Nadácia PSK pre podporu rodiny prerozdelila za 4 roky medzi 600 žiadateľov už viac ako 310 tisíc eur. Budeme rešpektovať a dodržovať pravidlá a etické princípy športu a budeme súťažiť v duchu fair play. Zvýšiť povedomie o paralympijskom športe. To bolo hlavné posolstvo prešovskej župnej paralympiády. Stredoškoláci z Prešova a okolia si mohli vyskúšať rôzne športy, ktorým sa venujú handicapovaní športovci, napríklad boču, parabadminton, parastolný tenis, paralukostreľbu, florbal na vozíkoch. Deti zo znevýhodneného prostredia zas ukázali svoj talent. Župná paralympiáda sa uskutočnila v areáli Strednej odbornej školy technickej v Prešove, pod gesciou Slovenského paralympijského výboru.